Takže čaute u tohoto videa a dnes si ideme zahrať Brawl Stars, len tak klasické videjko. Takže som v Brawlu a ešte chcel som vám ukázať, že čo vlastne som dostal z megaboxov, z toho free megaboxu. Dostal som presne nejaké iné veci, ale tie skiny sú napríklad tento Rico. Tohoto Rika som dostal, som lucky úplne. A potom som dostal na El Prima, tento skin. Už mám dosť skinov na El Prima, ale tento je pekný. Mám iba tier 13 na neho, takže to moc teda není, ale to je dosť, čo som dostal a poďme na hru. Tak, už sme v Bravu a poďme teda hrať a dáme si solo. Tak poďme na to. Keď vyhrajeme, no tak aj dostaneme Star Drop, tak to bude dobré, ale Star Dropy pre mňa už sú nie také dobré. Podľa mňa sú lepšie. Takže čaute, prepáčte, že toto ja vám poviem, čo sa tu stalo, lebo vyplo sa mi nahrávanie. Inak sme vyhrali prvý, zabili sme pár ľudí, až 4 a vyhrali sme prvý a tak. Takže čaute.